Ahojte, dneska si robíme párky. Čo ideme potrebovať? Hrniec, párky, horčicu a rožok. Super. Čo urobíme najprv? Dáme do hrnca párky. Dáme si dole ten obal, čo je tam. Áno. Ťahám dole. Super. Dáme druhú párku, dáme preč obal. Obal pôjde potom do koša. Párky máme v hrnci. A čo tam ešte chýba? No voda. Bez vody by to nešlo. Presne tak. Poď za mnou. Dáme si tu, otočíme si. Dáme na teplu. Párky stačí iba ponoriť do vody. Dáme ich na sporák. Zapneme sporák. Dáme toto Áno. na sedničku. Áno. A teraz čo robíme? Čau. Káme. Čakáme, tak ti pôjdu puminky. Áno. Párky nám začínajú vlieť. Teraz dáme si horčice na tanier. Rozrežeme tento tak. Môžeš si zobrať nožík a rozrežeš. Rožok. Opatrne. Krajame hore, dole, hore, dole, hore, dole. Super, pritlačíme. A je to. Nožík odložíme na kraj. Dobre, môžeš horčicu si zobrať? Super. Horčicu si zober. Naber teda. Dobre, Šimonko. Tanierik si presunieme Sem. párky. Môžeme už vypiť. Áno. Tak, čo si zoberieš teraz? Pinzetu. A párky pekne pomaly, opatrne. Vyberiem. Tak, a ešte druhú. Super, Šimonko. A párky sú... Hotové. Môžeme Môžeme končiť. papať. Poď. Dobrú. Chuť vám prajem.